Je tu ďalší diel série Programovanie s Yetim, ďalší diel podsérie menom Ozaria. Ozaria je moderná programovacia hra, kde sa môžete naučiť JavaScript, Python. Ja sa budem venovať Pythonu a lekcia bude schodisko do tajomstva, alebo tajomné schodisko. The place is still so empty. Where is everyone? Where is the sorceress who lives here? Toto miesto stále vyzerá také prázdne. Kde je každý? Kde je čarodenička, ktorá tu žije? Aké sú ciele? Naučiť sa používať metódu jump a naučiť sa deliť problém na čiastočné problémy. This floor looks a little more complicated. Tieto chodby vyzerajú troška komplikovanejšie. The energy rivers have gone crazy in here. I'll need to jump over them. Máme tu energetické rieky, cez ktoré musíme preskočiť. I can use hero.jumpright to jump over the energy rivers. I just need to watch my step so I don't get zapped. A na to, aby sme sa dostali na druhú stranu tých riek, použijeme metódu skoč. Môže to byť skoč doprava, skoč doľava, nahor, nadol. Keď je metóda, vždycky máme nejaký objekt, za ktorým nasleduje bodka a metóda končí zátvorkami. A v tých zátvorkách môže byť argument, nemusí byť argument. I can always check the code bank to see how to use my actions. Ak neviem, ako používať nejaký príkaz, máme tu banku kódu. I can always check the code bank to see how to use my actions. Tu máme všetky metódy, ktoré zatiaľ poznáme. Okrem metód pre pohyb, tu máme metódu použi a 4 nové metódy pre skok. Popis metódy nájdeme hneď vedľa. Máme tu príklad kódu, už vieme, že hashtag znamená komentár. Komentár pre nás, pre ľudí, počítač také niečo nepotrebuje. I can always check the code bank to see how to use my actions. I'll add more actions to open the door. Then I can focus on the next sub-goal. Takže našim prvým cieľom je dostať sa ku dverám a otvoriť ich. Vyskúšame si, čo robí kód zatiaľ. I need to get to the door and open it with hero.useDoor. A dvere otvoríme tak, že použijeme tú metódu použi. Na čo to máme použiť? To musí byť reťazec. Reťazec sa dáva vždy do úvodzoviek. To platí napríklad aj Exceli, aj Google tabulkách. Reťazec je v úvodzovkách. Text je v úvodzovkách. Teraz musím ísť k tým dverám. Mám dve cesty. Vyberiem si najskôr túto cestu, že pôjdem nahor. Stlačím U. Môžem tam nechať jednotku, mohol by som aj vymazať. Teraz pôjdem doprava. Už som pri dverách a dvere otvorím. Použijem metódu použi. Úvodzovky tam musia zostať a záleží aj na veľkosti písmen. Keď som dal veľké D, tak sa mi tie dvere neotvoria. Môžem to vyskúšať. Dobre, teraz musím ísť dvakrát nahor. Tu má ten argument význam, že tam dám dvojku. Pôjdem doľava. Použijem páku. Potom pôjdem dvakrát doľava. A preskočím rieku. Vyskúšam, či to funguje. Hero.jumpup can help me get to the exit. Páka mi otvorila tajné dvere. No a už iba použijem skok nahor. Dvakrát doprava. Čiže argument dvojka a mal by som byť v cieli. Skončili sme level tajomné schody. Naučili sme sa používať metódu skok a vieme už rozdeliť problém na menšie problémy.